Toto je môj krokový motor zo starej tlačiarne. Tento motor som sa rozhodol riadiť trochu nekonvenčným spôsobom. Tuto vidíme starý zosilňovač z eprákov. Je to stereo zosilňovač, takže v danej dobe, keď to bolo vyrobené, to bola vcelku machrovinka. Tuto je môj zdroj. A tuto vidíme tento zosilňovač pripojený do môjho počítača. Na počítači mám program na generáciu signálov, konkrétne sinusoidy. Vidíme, že program dokáže vytvárať osobitné signály pre ľavý aj pravý reproduktor. Konkrétne v tomto motore to nie sú reproduktory, ale cievky. Keď vytvoríme signály s požadovanou frekvenciou a s požadovaným fázovým posunom, môžeme tento motor týmto spôsobom rozkrútiť. Takže tu vidíme, že zdroj nám beží, svieti kontrolka, ktorá ide zo zosilňovača. Jediné, čo nám stačí urobiť, je kliknúť na štart. Motor sa rozkrúti. Teraz máme nastavený fázový posun 90 stupňov, čiže štvrtinu cyklu. Frekvencia je 10 Hz. Keď frekvenciu trochu zvýšime, napríklad na 20 Hz, motor sa bude krútiť rýchlejšie. Tuto môžeme trošku regulovať výkon. Teraz môžeme frekvenciu ešte zvýšiť. Momentálne je tam 30 Hz. No, znižíme ju naspäť na 10. Fázový posun môžeme teraz zmeniť na 270 stupňov. Motor by sa mal začať krútiť opačným smerom. Takže teraz budem postupne vytvárať fázový posun a motor sa začne správať inak. V tomto bode máme zhruba 180 stupňov fázový posun. Vidíme, že motor stojí na mieste, len sa mierne kýve. Prekračujeme 200, 250. Motor sa začal krútiť opačne, ale ešte nie ide úplne dokonale. Teraz je tam 270 stupňov. Môžeme teraz zvýšiť frekvenciu. Teraz je tam 20 Hz. 30. 40. Vidíme, že motor funguje perfektne. Takže kto má doma zbytočný zosilňovač, môže z neho spraviť takýto počítačom riadený tester na krokové motory. Teraz to môžeme vypnúť.